otázka by bola, prečo ste vlastne dali názov výstave Blindness, alebo teda slepota? Celá tá výstava z môjho pohľadu je taká reakcia aj na súčasnú situáciu, ale aj celkovo na vnímanie človeka ako takého. Častokrát sa nám stáva, že úplne obyčajné klasické veci, ktoré máme okolo seba, máme pocit, že ich máme navnímané a že im rozumieme, ale v konečnom dôsledku, keď sa pátra ako keby hlbšie po význame tých vecí, tak sa zisťuje, že ľudia mnohým veciam, napriek tomu, že si myslia, že tomu rozumejú, v konečnom dôsledku tápu v nejakých významoch alebo v kontextoch, v histórii mnohých vecí, kde majú veci vlastne ako keby ten svoj začiatok, ako sa vyvíjajú a kde to vlastne až ako keby speje. Hej. Čiže to je taká, z môjho pohľadu, taká reakcia naozaj na slepotu takých tých dnešných dní, aj v rámci súčasnej situácie, v takom širšom kontexte ako celosvetovom, ale aj individuálne ako príbehy každého jedného z nás. Potom som si všimla, že teda objekt, ktorý je vystavený v kaplnke, je vyrobený z mydla. Áno. Tak som sa chcela opýtať, že prečo ste vlastne zvolili tento materiál a aký bol vlastne váš postup pri tvorení tohoto diela? Áno, to je mydlový Kristus. Ja som to vnímala tak, že ja si to ešte pamätám ako zo školy, keď som študovala ako na škole pod Tónom Čiernym, tak on nám veľmi ako prizvukoval aj to, že naozaj rozmýšľate nad tým, aký materiál používate ako pri tvorbe diel a v tomto bola tá idea úplne jasná. Vlastne išlo o také keby dopovedanie umývania si rúk a nielen v rámci cirkvi, ale aj v rámci takých tých klasických nejakých ako vzťahov medziľudských, hej, že častokrát je to o tom, že na jednej strane sa možno, že snažia alebo sa tvária, že sa snažia ako niekomu pomôcť, alebo že dávajú vlastne nejakú kvázi, že víziu, ako veci ako riešiť, ale v konečnom dôsledku, keď dojde na lámanie chleba, tak častokrát dojde k situácii, keď si všetci vlastne nad tou situáciou alebo nad tými okolnostiami vlastne umývajú ruky, keď utekajú od toho problému. Hej? Takže toľko k tej voľbe toho materiálu. A vlastne je to gotická forma Krista, do ktorej vlastne sa namiesto teda sádry alebo iného materiálu aplikovalo jadrové mydlo, ktoré bolo strúhané, ktoré bolo následne ako roztapané ako teplom. Vznikla taká pastozná hmota, ktorá bola potom nanášaná ako do formy. Samozrejme, ako má to svoje nejaké technologické obmedzenia, ale v konečnom dôsledku, keď je to dostatočne hrubé, tak je to samonosné a výsledok môžete vidieť. Áno. A ešte som sa chcela opýtať, že čo si myslíte, že vlastne táto výstava v ľuďoch zanechá, alebo že ako sa teda budú cítiť, keď z nej budú odchádzať? Pri umení je to ťažké, že tam ťažko môžete vlastne ako keby človekovi alebo proste každému individuálne vlastne ako keby nanútiť vaše videnie sveta. Z môjho pohľadu umenie by ani nemalo klásť vyslovene ako odpovede, ono by malo v prvom rade klásť otázky. Hej? A každý ten jeden, ktorý si tú výstavu pozrie, tak mňa by už len uspokojilo to, pokiaľ by tá otázka v jeho hlave vlastne vznikla. A aby ten dotyčný vlastne možno, že začal o veciach ako hlbšie rozmýšľať. Tak ďakujem za rozhovor. Ďakujem vám pekne aj ja. Dobre, môžeš